drahšie, keby som chcel už nejakú, tak... Ako by si chcel? Však môžeš si vybrať, jasné však. Tuto. Tuto? Dobre, dobre. Platba došla. Hej, a to je taká istá, že? Hej, taká istá cena, čo si zaplatil vlastne. Tak hej. tuto. Dobre, tak môžeme ísť na to. Dobre. Kerku máš hotovú. Oprdeli, čo? No, není. Úplne... Ale prosím ťa, že to je to isté. Ty čo odo mňa chceš? Chceš to prerobiť? Áno, chcem, ale prípadok nie. Lebo to je tvoja chyba. Moja chyba? Čo, že som ti to dobre urobil? Zle. Úplne na nič, hen. Však kúkni na to úplne. Však úplne na nič. No. Dobre, idem zavolať šéfovi. Tu máš mobil, ja ho vytočím a ty potom... Dobre. Áno, vôbec to nie je tak dobre a chce odo mňa príplatok. Akože tej reklamácii. Nie, ja mu nedám. Dobre, ďakujem, dovi. No, čau šéf, no som ti chcel povedať, že on úplne zúribie. Sa tu teraz chce na mňa No naštvať, jasné, vôbec nejsom. No a ty ma vyhodíš z práce, keď mu to nedokončím? No dobre, tak mu to dokončím. Čau! No daj to sem. Ale toto chcem inak. Toto takto ešte pridružiť a toto Aha, dobre, zvýrazniť. A tu chcem farbu. Máš farbu? Hej, mám. Dobre. Konečne. Už máš kerku hotovú. Dobre. Super. V pohode? Ej, dobrá spolupráca. Áno. Dobre. Rešpekt mám už pre tebou, si nebudem začínať. Dobre. Čau. Prepáč. Zabral si ten trezor? Samozrejme. Dobre, ešte treba toto spočítať a toto. Robíme to rýchlo. Nemôžu nás chytiť. Počkaj, musím to najskôr nastriekať tým sprejom. Dajte nám prachy! Na nás to neplatí, my sme proti. Akcia 101, zabrali sme zlodejov. Áno, nezomreli, len sú trochu omračení. Dobre, čaute. Konec. Vyriešené. Ďalej. Dobrý deň. Idem si upratovať. Ja vás poprosím tento odterák. Nech sa páči, ďakujem. Koľko eur? 5. To je ten zlodej. Áno, je. Páči sa. Ďakujem. Teba si zoberiem. Teba si beriem. Povedem na teba. Takže, koho si vyskúšame teraz? Martinu Smradlavu. Takže, čo nám povieš teraz?
Aj vy máte takýto problém, že vám smrdí z úst a okolo vás ľudia odpadávajú? Máme tu pre vás jednoduché riešenie. Vymysleli sme novú pastu Ultra Mega Giga Super Eumex. Upozorňujeme, spôsobuje vypadávanie zubov. Tina, hľadaš svoje zuby?